Túto ručku daj dole. Dole. Tak, uvoľni sa. Povol. Uvoľni sa. Nádych. Výdych. Ideme z druhej strany. Príjme ručku. Uvoľni sa. Povol. Výdych. Nádych, výdych, výdych. Nádych, výdych, výdych. Čo to nádych? No dobre. Ručku. Uvoľni sa. Nádych, výdych. Dobre, super. Nádych, výdych. Tak, super. No aj dobre. Tak preklon sa. Lakte skús dole. Nádych, výdych.